Hej, ja som Jablko, spravíme blog. Ok, v prvom rade to sa nedá za dve minúty. Hej, to, je, to bolo klamstvo. To bol špinavý marketingový ťah. Nikdy neverte reklame. Takže dve minúty, čo by si ešte nechcel, aby ti vypral kávu, uvaril ponožky ten Laravel? To, to, sa nestane. Skúšal som to. Ok, Bude to trvať za pár minút, ale trvalo by to výrazne kratšie, keby len zavriem hubu a makám. Ale ja nechcem zavrieť hubu, ja chcem aspoň príbližne vysvetľovať počas toho, čo robím, aby ste vedeli, ako a prečo ten Laravel funguje. A potom v tom OOP a Laravel kurze, Webrebel kurze, bude všetko vysvetlené do detajlov. Niekedy až do bolestivých detajlov, ale tak čo narobíš? Nič, nič nerobíš, bude sa na mňa pozerať, ako vyrába blog v Laraveli. A bude to takýto nejaký blog, aj, že... A login máme používateľov, ja sa môžem prihlásiť, Mám tu nejaké príspevky, hej, vylistované, môžem si ho otvoriť. Blog má používateľov, takže je napísaný nimi, môžem si nechať vylistovať príspevky podľa používateľa, podľa tagov. Môžem si vylistovať moje príspevky. Ak som autorom toho príspevku, tak ho môžem aj editovať, hej, prípadne vymazať, môžem mu pomeniť všetko. Môžem pridať nový. No, je to veľmi jednoduché. A je to jednoduché spraviť v Laraveli. Čo ukážem? Nie. No, takže som nastavený v adresári www, kde mám aplikácie, vytvorím si novú Laravel aplikáciu, čo ja viem, že Blog, Blogic, si ho nazveme. A keď to pracuje, tak si spravím databázu. Pridám si novú databázu veľmi rýchlo. Blogic Unicode, lebo však prečo nie. Dobre, hotovo. Ne, už je hotová aj No, vlezem do kódu. Jop, kde teraz... V súbore Env máme nastavenia pre môj environment. Takže teraz robím na lokaloste databáza sa logic, volá Blogic. Meno root, heslo root. A keď mám nastavené nastavenia, tak môžem nastartovať server. Dobre, čiže na lokalost 8000 mi teraz beží aplikácia, ktorá boom vyzerá takto, lebo na nej zatiaľ nič není. Dobre, teraz z začiatku tu bude kopa nastavovania a pripravovania, čo nebude veľmi zrušujúce. Ak nepoznáte Composer, tak to bude divné a strašidelné, ale nevadí, v kurze je všetko vysvetlené. Prvá vec je, že budem používať pár packageov. HTML a Form package na generovanie formulárov. Laravel 5 Generators package, ktoré pomáhajú vygenerovať migrations a náhadzovať databázy a Laravel ID Helper, pretože PHP Storm, môj editor, nerozumie Laravel fasádam celkom a nevie doplňať kód pri niektorých triedach, tak ho naučíme. No dobre, Laravel používa Composer, takže do Composer JSON si do Require sekcie môžeme prihodiť, ktoré package chcem nainštalovať a prípadne tie generátory mi stačí, keď v developerskom prostredí budú, nemusia byť na živej stránke. Že mám ich tam, môžem zavolať Composer Update, on začne zase pracovať, a medzi tým, a ja si otvorím app.php v config adresári, kde vždy, keď do Laravelu pridáme nejaký package, tak treba mu povedať, že ktoré nové klásy chceme používať. Takže zoskroľujeme do sekcie Providers. Vždy z dokumentácie každého package vyčítame, čo treba pridať do tohto app.php súboru. Jednak treba Providerov pridať. Treba aliasy pridať. No povedzme, že tento Flash package nebudeme ani používať. vrátim hore. Flash Package nebudeme používať, hovorím. Hovorím medzičasom, vidím, že som všetko nainštalovalo. Jup, yep. tak a PHP môžem zavrieť, kompozor môžem zavrieť. Dobre, máme pripravený a nastavený Laravel, máme nainštalované package. Ale keď pridáme package, PHP Storm sa z tých klasov nevie vysomáriť, takže najprv ho cez ID Helper Package, ktorý sme nainštalovali, naučíme doplňať kód. Že znova, na stránke dokumentácie tohoto Laravel ID Helperu nájdeme postup, že čo treba zavolať, z tieto tri komandy, takže clear compiled, necháme si nový helper file vygenerovať, zavoláme optimize, bam, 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 hotovo. Dobre, dosť špinavého, nusného nastavovania môžeme ísť robiť. Budeme sa venovať Laravelu, takže CSS a prípadne JavaScripty si len skopčím z toho hotového bloku, ktorý som ukazoval, a hodím ich do adresára public. Totiž public je vstupný adresár pre Laravel aplikácie. Je to ten adresár, do ktorého prehľadač vidie a prehľadač potrebuje vidieť CSS, JavaScripty, možno nejaké fonty, favikonky a tak ďalej. To všetko patrí do public. No dobre, Laravel je vystavaný okolo routes súboru alebo okolo konceptov týchto routes. Kde v routes súbore vymenujeme podstránky a adresy, ktoré majú fungovať na našej stránke. Lomitko znamená homepage, to znamená, že ak príde get request na homepage, zobrazí sa view welcome. Views nájdeme v Resources views. Welcome to Americana. No, Blade PHP. Blade je Laravelovský template engine, čo také PHP, ktoré je jemne okorenené o nejaké funkcie, ktoré majú zjednodušiť výpis premenných do HTML kódu. A keby si ja v route spravím novú route, že a boot, a si, alebo takto, spravím si, že blog, a nechám si vypísať, že this is a blog. A teraz keď pôjdem na adresu lomeno blog, Man, yeah, this is a blog, hotovo, done. Toto je ten blog za dve minúty. Dobre, <sík> okay. nie. Blog za dve minúty je pre trápko. My si spravíme porádny blog. Každopádne, toto je základ Ravelu. Ja si vymenujem adresy, ktoré chcem mať a buď napíšem priamo funkciu, ktorá sa vykoná, keď prídem na adresu blog, alebo môžem použiť tzv. kontroler, čo je trieda plná funkcií. No cez konzolu si môžem pozrieť, že aké cesty existujú v mojej aplikácii. Čiže zatiaľ sa o tieto cesty starajú v closure funkcie, ale ja si vytvorím nejaký kontroler. Laravel má kopu týchto komandov, ktoré dokážu vygenerovať mnohé veci za mňa. Takže keď sa pozriem a v app HTTP nájdem kontrolery, post controller, je to, čo som teraz vytvoril. A keď otvorím, vidím tu metódy pre index, create, store, je klasický REST princíp, kde index sú, kde je kód pre zobrazenie všetkých postov, create je kód pre zobrazenie formuláru na pridanie nového, store je uloženie nového a tak ďalej a tak ďalej. A na stránke evidujeme čo? Evidujeme userov, posty, tagy, prípadne komentáre. Týmto veciam hovoríme resources. Každý, z týchto vecí je resource a pre každú z nich si vytvoríme kontroler. Napríklad post controller obsahuje všetky funkcie pre spracovávanie postov tak kontroler pre spracovanie tagov a tak ďalej. No a tieto funkcie, respektíve metódy, napojíme na adresy cez routes, kde ja mohol by som si takto vylistovať všetky tie routes manuálne, ale keď mám nejakú resource, ja môžem povedať, že route resource, konkrétne sa mi jedná o posty, chcem, aby za ne bol zodpovedný post kontroler. Dokonca toto route môžem vymazať, môžem použiť takéto kratšie a pomocné funkcie, kde teraz keď si nechám vylistovať routes list, tak vidím, že toto všetko sú adresy, ktoré existujú teraz na mojej stránke. Kde vidím, že keď idem na adresu post lomeno id, tak to spracuje metóda show post controllery. Prípadne keď pôjdem na post jeho id lomeno edit, to spracuje metóda edit post kontrolery. Keď si to skúsime, v metóde show si dáme, necháme vypísať iba, že this is fucking post s idečkom id a v metóde edit si vrátime, že oh, editing post id nejaké naštívim tie adresy post 24 to je fucking post 24 Lomeno edit. Editing post 24. Ja samozrejme tu nechcem zobraziť nejakú škaredú vetu. Ja tu chcem zobraziť celý HTML kód daného postu. Alebo editačného formuláru pre daný post. Čiže chcem zobraziť view. View je obyčajný celý HTML súbor. Ale ja nechcem pre každú podstránku písať kompletne celý HTML súbor, s doktájpom aj všetkým. Ja chcem header a footer, aby zostalo na každej podstránke rovnaký, ale do stredu chcem, aby sa kýdol content. Napríklad ten príspevok číslo 4, alebo eritačný formulár. Čiže v skutočnosti, čo ja chcem, mať takú master šablónu, do ktorej budem vkladať len meniaci sa obsah. Takže ja si tento welcome premenujem na master blade. Tu môže ísť preč. pom na našej stránke hodím nejaký title, blogik, čo tu máme ešte, máme tu nejaký footer, naša stránka zatiaľ footer potreba ani nebude. Toto je kód HTML, kód, ktorý sa zobrazí na každej podstránke a meniť sa z podstránky na podstránku budú len časti, kde mám yield. Čiže na každej podstránke si vytvorím HTML kód, ktorý bude uh, ako content a ten content sa potom vpichne na miesto, kde je yield content. Tam si ten content vyzdvihnem. Rovnako title. Čiže ja si do adresára views vytvorím nový blade súbor a uložím ho do uh, adresára post a nazvem ho index. Takže tu si vytvorím hlavný obsah, ktorý poviem, že ten obsah sa má poslať do master šablóny. No, by the way, neviem, či to počujete, ale otvoril som okno. Toto sa mi tu deje. posledných 10 minút všetci vetrajú klaxóny vonku. Uff. No a ten obsah, ten content, ktorý sa vloží do šablony master, v tomto prípade bude napríklad nejaký section s nejakým pekným nadpisom. Blop. This is blog. Kde potom neskôr tu budú all the posts, pretože som na index blade. A title môže byť all the posts. No a teda keď prídem na metódu index, tak chcem, aby sa returnal view v adresári posts s názvom index, pretože je v adresári posts. A podobne napríklad show, aj tu chcem, aby sa zobrazil post show, ktorý si vytvorím z tohoto indexu, ho zduplikujem do show, akurát, že tu v obsah bude niečo iné, bude to článok, takže artikl, ktorý bude mať nejakú hlavičku, vo vnútri bude nadpis toho článku, tu si som dumb post bude mať nejaký hlavný obsah som dumb text v titulke neskôr bude názov toho dumb postu a teda teraz keď pôjdem na post 24 tak sa mi zobrazí som dumb post keď pôjdem na iba post tak sa mi vylistuje celý resource takže tu pribudnú vylistované všetky príspevky bla, bla, bla. A samozrejme tie texty, tie nadpisy, všetko toto vytiahnem z databázy. My sme si pred chvíľou vytvorili, je absolútne prázdna, nie sú tu žiadne tabulky. A Laravel vďaka Laravel Generators package vie vygenerovať tzv. migrations, čo je ako verziónovací systém pre súbory, pre databázu, vďaka ktorým vieme trekovať zmeny, ktoré sa udiali v databáze, ale tiež nám to pomôže veľmi rýchlo vygenerovať, vytvoriť samotné tabulky. Vyzerá to tak, že ja môžem povedať, že vytváram migration schému a samozrejme budem mať databázové tabulky pre posts, pre tags a nejakú tabulku, ktorá ich prepojí. Schéma. Konkrétne chcem vyrobiť posts tabulku. Create posts table a v nej chcem evidovať, čo chcem o poste. Chcem user ID, kto ho napísal. Tu bude integer, unsigned, chcem nejaký titulok, aby ten post mal, čo bude string, maximálnej dĺžky 200 znakov. Chcem text typu text ja chcem slug, čo bude string dĺžky také istej. To je ten kus textu, ktorý sa zobrazí v URL adrese. Enter, boom, vytvorí mi to migration a model pre post. Ďalej chcem tagy. Čiže chcem create text table, To je schéma. Ja potrebujem akorát nejaké meno toho tagu, čo bude string. Dajme tomu, že ho obmedzíme na 60 znakov. To, že chcem ID, aby tá tabulka mala, aby sa robila auto increment, to nastavovať nemusím, to Laravel predpokladá automaticky. A posledná vec, čo potrebujeme, je nejakú pivot tabulku. Make migration pivot, ktorá prepojí tabulky posts a tags. No. Teraz keď sa pozrieme v um, súborov do database migrations, tak nájdem tu migrations súbory, ktoré, ktoré, Laravel vygaroval. Zatiaľ sa nemusím veľmi trápiť, že o čom sú tie súbory. V podstate je to PHP, ktorý hovorí, že chcem napríklad vytvoriť tabulku posts, ktorá bude mať všetko to, čo som vymenúval, aj. Plus Laravel sám od seba tam prihodí ID a taktiež tam prihodí timestamps, čo sú také políčka dátumov, kedy bol príspevok vytvorený a kedy bol updatenutý. Laravel sám od seba má taktiež pripravenú tabulku users pre mňa. Vidíme, že Laravel vytvorí aj create users table, prípadne ja som si nechal vytvoriť tags table, v nej ale nechcem tie timestampy, nepotrebujeme vidovať, kedy bol tak vytvorený. a keď som spokojný s týmito súbormi, spustím Migrate. Plop. A Laravel spustí kód vo všetkých týchto Migration súboroch, ktoré hovoria, čo sa má stať s databázou. A keď na konci tohoto všetkého sa pozriem do databázy, refreshnem, teda, mám tu tabulky pre posty, mám tu tabulky pre tagy, mám tu tabulku post tag, ktorá prepája, tie tabulky má nastavené a multi key, má nastavené všetky správne vzťahy, správne indexy, správne prepojenia. Boli to tri v konzole, bum, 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 hotovo, databáza hotová. <gry> žiadne klikanie, žiadne editory, nič, databáza done. Dobre, máme pripravené tabulky databázové. Čo to existencie? Existujú. <gry> Laravel nám vie pomôcť za ich automaticky naplniť nejakými testovacími údajmi. Cez tzv. factories a seeds. Fabriky a semeniče tak 3000. Keď sa pozrieme do model factory, to súbory môžem pozotvárať, fuck off, fuck off, fuck off. <coughs> vidíme, že Laravel vie nafejkovať údaje v user a Ja si môžem pridať, že OK, ja chcem vedieť nafekovať polia aj v posts tabulke. Povedzme, že chcem si vyplniť user ID. To sa môže vyplniť ako jednotka title, ako nadpis článku chcem, aby Laravel vygeneroval nejaký, nejakú obyčajnú betu. Chcem vygenerovať text a budem si vygenerovať slag. kde text môže byť nejaké odstavce, či ja viem, 5 odstavcov a slug, chcem nech to vygeneruje nejaký slag. povedzme, že trojslovný. Ja prípadne môžem chcieť aj teda, aby mi to vygeneroval nejaký tag. Je tu jediná vec, čo budem potrebovať iba, aby vyplnilo jeho stĺpec name. Čo bude nejaké obyčajné slovo? Plep, plep, plep. Dobre, takže toto sú faktory, sú také fabriky na fake údaje. A teraz v seeds, v to seeder, ja môžem povedať, že chcem použiť user fabriku na vygenerovanie dvoch userov. A povedzme, že chcem vytvoriť a post fabriku na vygenerovanie troch príspevkov. Čiže znova databáza prázdna, hej, posts nemajú žiaden obsah, ale teraz, keď ja zavolám double seed, že chcem osemeniť moju databázu, pozriem sa do nej. Refresh, tada, mám tu nejaké testovacie, z v post a taktiež v user tabulke, mi pribudú nejakí dva usery. Ne dobre, keby to isté skúsim, ale s tagmi, že chcem nejaké tagy, či ja viem 4, nech to vygeneruje, tak to začne plakať, plakať pre velice. Pretože Laravel automaticky počíta s tým, že každá tabulka má created dead a updated dead polia. Ale ak sa pamätáte, my pri tagoch som tie timestamps vymazal. ja som ich vymazal, aby ste pozerali a kričali po mne, že čo to robíš, to nevieš, že potom ti to bude hádzať chyby, ty hlupák hlupí. Ale to nevadí, pretože ja môžem v tag modely povedať, že... Um, timestamps sú fajn, ale tento model ich nebude používať. Už teraz to skúsim znova osemeniť, už to nehodilo žiadnu chybu, keď sa pozriem do tagov, Tará tagy. Čiže databáza je naplnená fake údajmi, poďme si ich zobraziť. Hop, hop, ja sa vrátim do post kontrolera na metódu index, kde povedzme, že do posts si chcem nechať vytiahnuť všetky posts. Prípadne tento class si môžem importnúť, bum, aby som sa nemusel srať s tými app lomeno furt, totiž um, modely sa v Laraveli ukladajú do adresára app lomeno post tag user hej. takže musím si ho naimportovať hore, že chcem používať app aby som sa nemusel s tými namespacami stále srať, jo? Dobre. Keď si to nechám iba vrátiť a naštelujem sa na post bum, ale mi to vráti túto Laravel kolekciu ako JSON ja? čo je fajn pre API a podobne, kde ja môžem spraviť iba Zober všetko, Return, BOOM, ono mi to vráti JSON samého od seba. Ale ja namiesto tohoto radšej chcem, nie len takto vypísať ako JSON, ja to chcem poslať do toho VIEW, čiže chcem POST vo VIEW a v tom INDEX BLADE súbore, namiesto ALL THE POSTS, si chcem nechať vypísať ALL THE POSTS. Čiže ja môžem spraviť FOR EACH POST, alebo ešte lepšie, ja môžem spraviť FOR ELSE, nie ktorý prebehne všetky posts ako post, ale v prípade, že žiadne neexistujú, tak do empty sekcie môžem dať iba, že we got nothing, man. Ale ak máme niečo, aj, tak asi môžem nechať písať post title, post text, Čiže skontrolujeme. Tará, tará, tará. Nie, dobre, trocha si to skrášlime, pretože fuj. Čiže ja budem chcieť, pre každý post, aby to bol nejaký artikel, bude mať header, bude mať content, bude mať footer, kde budem si evidovať o každom nejaké to idečko pre prípadné JavaScript purposes. V headeri budem chcieť mať nejaký link a naplný post a taktiež nejaký ten dátum. Ten link môže zatiaľ smerovať na adresu post, ku ktorej sa prilepí idečko toho postu. A samozrejme klikať budem na post title, a v tomto time elemente si môžem nechať vypísať, že kedy bol ten príspevok napísaný, že created date, kedy bol vytvorený tento záznam tata báze. A to v databáze. V tomto samotnom tele zatiaľ chcem mať iba nejaký teaser, že nevypíšem si úplne celý ten text, ale povedzme, že z neho zoberiem takých prvých 300 znakov. A vo footeri chcem znova mať taký, že read more link. Čo je to link? Read more class, read more text... Adresa môže byť identická. Blop. Keď sa pozrieme na to. Tará. Jej. Jejo. Dobre, toto je prvé video z troch. Viac v druhom videu a ešte viac v celom OOP a Laravel. Ja kurze. Ja som Jablko.